ľudia, u dnešného videa. Dneska vás tu zdraví Nelka. Jedna pomietka. Poďte si so mnou vyrobiť takýto veľkonočné kura, keďže je už ten veľkonočný piatok, teda Veľký piatok. Dneska je pôst a nesmie sa jesť mäso a na to, že je už Veľká noc a je proste sviatky, tak som sa rozhodla, že vám dneska vydám dve videá. Takže poďte si so mnou vyrobiť takéto kuriatko. Je to vlastne dekorácia do domu ako Veľká noc. Lebo ja vyrábam 2 kuriatka, toto bude pre mňa a druhé robím pre svoju babku. Takže takéto isté kurča poďte si so mnou vyrobiť. Ak chcete. Čo vlastne na to potrebujeme? Toto. Ak ste videli predtým video, kde som vyrábala také stromčeky, držak na šperky, tak sme tam tiež používali takéto alobál. Ak ste to nevideli, choďte si to pozrieť, teda ak si chcete vyrobiť nejaký držak na šperky. Takýto alobál a ten alobál budeme potrebovať aj dneska. Väčšinou to je na jedlo a tak, takže určite to doma máte, len sa musíte dobre pozrieť v kuchyni. A radšej o tom nehovorte mamine, lebo moja mamina nemá rada, keď toho veľa míňam. Odličovacie tampóny alebo aj servitky, tiež jak sme mali predtým, len teda neviem, že to bude tak dobre. So servitkami, takže toto. Obojstrannú lepiacu pásku a áno, treba naozajstnú obojstrannú a nemusíte, nie takú preloženú, ale môžete to skúsiť aj s preloženou, ja som to neskúšala, ale teda táto je odskúšaná aj naozaj super. A ako ďalšie, kde to mám? Žltú centrofixku, potom čiernu centrofixku na oči, ale teda ja mám modrú, preto lebo nemám čiernu. No a potom takýto papier a jak sa to povie? Vypadlo mi slovo, toto nenávidím takúto situáciu. Ceruska a oranžová, no tak to som vedela, len ceruska. Žltý a červený drôtik, no bohužiaľ mne sa ten červený už dal preč. Lebo takýto som mala, toto je takýto iný, rúžový. Takže poďme na to. Vezmeme si tampóny a teraz si vezmeme asi tak, toľkoto. A spravíme to teda takto. Tutorialos, hej. Zoberiem tampónos. Roztvorím tampónos na 3 časti aspoň pokúsime sa. Potom roztrhám tampónos a cakco secko, kým nebudeme mať secky. Urobím vám ASMR najprv a potom vám urobím aj jak to vyzerá. To bolo toto rozdvojenie a teraz ešte samotné trhanie. Super, nie? A teraz sa pozerajte. Takže roztrojenie. A trhanie. Kura. Fajn. Už to máme a teraz si to zabalíme do tohto. V minulom videu som to ofarbila tak, že som to namačala a vznikol veľký fail. Ak ste ešte nevideli môj veľký fail, choďte si ho pozrieť, lebo to, čo sa mi podarilo, je úplne škaredé a špatné. Takže asi tak, hej. Teraz si to len takto na rýchlovku zabalíte a nerozmýšľate nad tým, že či sa vám to tam, teda aby sa vám to tam len pošlo, hej. Len si to tak rýchlo zabalíte a potom si to samozrejme rýchlo odbalíte. Hej, taká rýchlovka. Takže, formát baliaceho papiera, budeme toto volať baliacový papier, lebo silón sa mi nechce stále hovoriť a je to troška také, neviem, či to je presne toto. Takéto asi niečo. A teraz, toto urobíme do guličky a pekne to tam zabalíme. Hej. Takže asi nejako takto. Takto, hej. Je to skoro takisto veľké, ako predtým. A tuto vzadu si to zalepte
priehľadnou lepiacou páskou. Nech tú pásku ani nie je vidno. OK, teraz si celú túto gebuľu nafarbíme na žlto. Takže máme gebuľu, o troška menšia, ale to vôbec nevadí. Teraz si zoberieme túto žltú drôtik a vytvoríme vlastne písmeno M ako Matej, alebo Miska, alebo ako myš, alebo ako Marek, alebo ako mama. Hocičo, môže to byť ako Melisa, alebo hocičo. No a keď máme toto M, tak to si ho dáme. Pozrite. Máme to M. Obrátime ho. A toto dáme takto. A toto dáme takto. Toto. Teraz to zatočkáme. A toto prehneme. Zatočkáme. Toto tiež prehneme. Zatočíme. A teraz toto dáme tadiaľto. Toto tadiaľto. A vznikne nám z toho ako keby vtáčia noha. A teraz ešte to troška pekne tie drôtiky naaranžujeme do takéhoto chocholčeka, ktorý pripevníme na hlavu. Takže teraz už konečne sa páska dostala na rad a ide slúžiť. Takže máme to tam. Teraz zoberieme papier, nakreslíme zobáčik, vyfarbíme zobáčik, vystrihneme zobáčik a nalepíme zobáčik. Dokreslíme očička. Takže takto krásne už máme hlavu. A teraz si zoberieme o niečo viac tela, akože tých tampónov na telo. No je to trocha viac. A ideme zase to isté. Takže zoberiem, roztvorím, potrhám. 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 A už to máme. Opäť to takisto zabalím. Som silná. Takže vytvarujem si z toho guličku. Opäť zabalím. Tuto to otočím. Prečo to je menšie než tá kura? Dobre, tak ešte raz. Troška to viac naflafujem. A teraz to zapáskujem. Ja som tam dala aj tú pásku. Nevadí. Čo už, počkajte, lebo páska mi nelepí nejakou zvláštnou náhodou. No, takže, hej, vyfarbíme to celé na žlto. Ak sa ti kura páči, tak daj rozhodne like. A kľudne aj okomentuj toto video. Ale hej, ty si nechaj pre seba a rady mi napíš, ale troška v láskavejšom takom tóne. A teda môžeš ma aj zdieľať, ak chceš, aby si aj tvoji kamaráti toto vyrobili. Môžeš mi dať aj odber, tuto dole ho máte zadarmo, kedykoľvek môžeš ho dať preč. Není to nič záťažné, takže tak. Samozrejme mi môžete, ok, už prestanem. A takto krásne už máme aj telo. Zase si zoberieme toto, drôtik, dáme na poli. A zase urobíme to M. No. A tentokrát nebudeme to robiť jak ten chocholček, ale keď už budeme mať ten tvar prsta, tak to už proste tak necháme, lebo toto sú už nohy. Je to rýchle a ľahké však? Áno, a ja si myslím. Najprv som to
prvé kura vyrábala len tak pre seba. No potom, čo som videla, aké je zlaté a pekné, tak som sa rozhodla, že sa s pekným a milým kuriatkom podelím aj s vami, aby ste si také kuriatko mohli vyrobiť aj vy doma. Nožičky ešte prilepíme a takisto aj hlavu s telom. Keď si video dopozeral až sem, tak si musel mať určite dôvod, tak daj ten odber, keď si už sem ho dopozeral. No a pozdrav kočičky, prajem ti peknú veľkú noc a tak, pa. Ak si ešte zostal, tak proste, dievčatá, keď vás budú oblievať, šíbať na pondelok, som v tom s vami, lebo aj mňa. Takže, tak. A ešte my im za to zaplatíme. No a vy si zarobte teda, keď...